Tak vás vítam po prestávke. Vy tí, vy, čo ste boli na prestávke, ste asi zistili, že bufet je zatvorený. Bohužiaľ, je tu nejaké nedorozumenie, rieši sa to, uvidíme, čo sa s tým dá robiť. Takže zatiaľ sme v troška spartianských podmienkach. Káva, tuším, tam je automat zatiaľ, takže situácia ešte nie je kritická, kým máme kávu, tak dúfajme, že to tak rýchlo nedojde. Dobre, začnem aspoň troška na čas mojou prednáškou. Takže téma tejto prezentácie, je to jedna z, vlastne prvá prezentácia z toho cyklu o profesionálnom použití open source softwaru, lebo tá predo mnou bola skôr hardvery ako softvery. Toto je vyslovene prvá. Takže je to o projekte Midpoint. O projekte, ktorý sme začali pred niekoľkými rokmi ako takú možno troška znúzecnosť a ktorý sa dostal do tak až prekvapivých obrátok. Tak, na úvod sa predstavím ja troška bližšie. Moje meno je Rado Semančík, robím vo firme Evolveum ako softwarový architekt. Veľa rokov už sa venujem softwarovej architektúre, správe identity, identity managementu a podobne. Okrem toho, že robím primárne na projekte Midpoint, prispievam aj do ostatných open sourceových projektov, ktoré sú v tom našom odbore tých správy identit tak trošku zviazané. Ale primárne, o čom chcem hovoriť, je ten náš projekt Midpoint. Midpoint je identity manager. Je to software, ktorý spravuje identity, ktorý sa stará o to, aby fungovali pracovné procesy, keď nastúpi nový zamestnanec, zriadili sa mu účty, keď odchádza zamestnanec, aby sa mu zrušili účty, ktorý spravuje prístupové práva, prideluje role, odobrá role, drží audit nad týmito všetkými procesmi. Relatívne veľký software, relatívne komplikovaný software. A nie tak niečo, čo by ste typicky hľadali v open source svete, ale je to open sourceový software. Na tomto projekte pracujeme už vyše 5 rokov. Taký ten oficiálny štart bol okolo 2010-2011. Máme za sebou 16 releaseov, ten produkt je momentálne relatívne veľký, dosť stabilný. Máme zabehaný vývojový proces a podobne. Je to vyše 500 000 riadkov kódu. Celku dosť vyše 500 000 riadkov kódu momentálne. A používateľov máme v podstate po celom svete. Sme na všetkých kontinentoch, niekde sú to normálni používatelia. Zaujímavá je napríklad tá Južná Afrika, tam našim zákazníkom je politická strana. Človek by si nikdy nemyslel, že politická strana môže byť zákazníkom na správu identít, ale vzhľadom k veľkosti toho štátu, oni majú 4000 dobrovoľníkov, ktorých potrebujú správovať, čo je viac identít, ako typicky u nás majú banky zamestnancov. Takže je to naozaj zaujímavý kandidát. Tak, čo to vlastne Midpoint je? Čo to reálne robí? Ak trošku poznáte technológie správy identít, tak viete, že je to ako keby správa identít je skladačka niekoľkých komponentov. V strede máte väčšinou nejaké, čo sa volá identity repository, directory server, LDAP server, active directory, proste nejakú databázu, ktorá vám drží identity, ktorá je v podstate len niečo málo viac ako čistá databáza. Na to pripájate systémy. Ale tá databáza v strede, ona síce vie heslo, niekedy ho vie aj overiť, ale nevie preniesť informáciu o tom, že človek sa prihlásil sem, aby bol prihlásený aj tam. To tam typický LDAP server nevie. Na to potrebujete tento komponent AM, Access Manager. To je typický single sign-on server. A na to, aby ste celý tento cirkus manažovali, potrebujete ešte tretí komponent. To je Identity Manager tam hore. Ten Identity Manager vám prideluje prístupové práva. Vytvorí vám používateľa v tom directory servise, v tom LDAP serveri. Vytvorí vám používateľa aj v ostatných aplikáciách, ktoré sa treba s LDAPom integrovať nevedia. Alebo v aplikáciách, ktoré sa vedia integrovať, ale aj tak potrebujú záznam vo vlastnej databáze a podobne. Ten Identity Manager je hlavne dôležitý na to, aby vám zosynchronizoval vstupné dáta, čo sú typicky dáta o personalistike alebo o zákazníkoch, ktorí sú v iných systémoch, nie v tom directory serveri. A držal to synchronné. Aby sa vám potom nestalo, že človek odíde z firmy a ešte 2 roky má prístupy k systému, ktorým by už dávno prístupy mať nemal. Čo je typický scenár inak. Čo z toho tak trochu vyplýva, že ako náhle máte systém, ktorý je, povedal by som, netriviálny, aspoň troška komplikovaný, tak ten identity management komponent tam potrebujete, aby ste vôbec mali nejakú security.
Lebo človek, ktorý je raz zamestnanec, on má reálne prístupové práva pristupovať sem, tam, práva na firewall, práva na VPN-ku a vy nesmiete zabudnúť ani jedno z toho zrušiť. Ak niečo z toho zabudnete, tak môžete mať akúkoľvek bezpečnosť, a ten človek má stále viac menej legálne právo pristupovať tam, kam by už právo mať nemal. Takže na to, aby ste mali vôbec nejakú bezpečnosť, hociakú, potrebujete mať niečo, vám to dokáže manažovať. Dobre, tipujem, že polovica z vás si povie, že však riešenie je jednoduché, všetko nahážeme do jednej databázy. Nahážeme to do LDAPu, do nejakého directory, svoje sú do Active Directory. Všetko pekne nahážeme do jednej databázy a bude to krásne, jednoduché, čisté a všetky heslá budú tam a všetky záznamy budú tam a všetci sa toho budú pýtať. Krásne, na papieri. Realita je väčšinou takáto. Jeden zo systémov pozná trošička inú schému toho LDAPu alebo potrebuje trošička inú schému toho LDAPu, ako máte vy. Druhý to potrebuje zase inak, takže sú skonfliktujú, buď máte jednu alebo druhú, nie obidve naraz. Niektoré síce sa s LDAPom vedia overovať, ale aj tak potrebujú svoj vlastný účet v databáze, pretože robia databázový join, povedzme, čo je legálny use case. Vy keď robíte report, tak potrebujete skutočné meno toho používateľa a neviete spraviť databázový join medzi vašou aplikačnou databázou a LDAPom. To znamená, aj tak si tie dáta musíte kopírovať k sebe ako aplikácia. A takýchto aplikácií je strašne veľa. Reálne, jediné, čo viete pripojiť priamo k LDAPu bez nejakých väčších problémov, sú veľmi jednoduché webovské aplikácie. Skoro všetko ostatné, vždy je tam nejaká komplikácia. A dopadá to takto. O tom, že takýto ten single directory prístup nefunguje, sa vie už dávno. Ale trápi to väčšinou väčšie podniky. Podniky, ktoré majú 20-30 rôznych aplikácií, pričom z tých 20-30, 2-3 sú nejaké staré mainframey, ktoré boli zastaralé už pred 10 rokmi, ale kde sú peniaze na to ich vymeniť a podobne. Takéto veľké firmy to trápilo najviac. Menšie firmy, také flexibilnejšie internetové firmy to pociťujú menej, pociťujú to neskôr, ale už to začínajú pociťovať aj tie. Keď si v hlave primietete svoj vlastný informačný systém, určite prídete na to, že tá LDAP integrácia nie je na všetkých miestach úplne ideálna. Tak, a na to pristupuje Identity Management. Identity Management tieto problémy rieši. Rieši to tak trošku, možno sa bude zdať barbarským spôsobom, je to, ako hovorí klasik, primitívne, ale účinné. Takže, ako to vlastne funguje? Taký ten typický use case, nastupí nový zamestnanec. Prvé, kde nájdete záznam toho zamestnanca, je personalistický systém, pretože zamestnanec potrebuje zmluvu a tá mrcha bude chcieť na konci mesiaca plat. To znamená, tu sa objaví ako prvý. Odtiaľ si to ten identity management systém natiahne. On zistí, že tento zamestnanec, čo teraz nastúpil, to je upratovačka, a upratovačka má mať prístup tam a tam. A tam povytvára tie účty. Zjednodušene povedané. Ako náhle sú účty povytvárané, tak ten identity management systém už nevstupuje do hry. Jednotlivé aplikácie sa autentifikujú tak, ako sa autentifikovali pred jeho nasadením. To znamená, buď majú svoje vlastné heslo uložené vo svojej vlastnej databáze, alebo sa pýtajú LDAPu, alebo idú cez single sign-on systém. Ale identity management systém už v tomto momente nehrá úlohu. On hrá úlohu, ak si chcete zmeniť heslo, povedzme. Tak heslo si zmeníte v identity management systéme a ten tú zmenu rozšíri na všetky aplikácie, kde treba. Pristupuje do hry, keď si potrebujete zmeniť prístupové práva. Povedzme, upratovačku povýšili na generálneho riaditeľa, tak to znamená, že potrebuje nové práva. Požiada si o tie práva, keďže je generálnym riaditeľom, tak si ich aj sama schváli. A proste identity management systém dokáže implementovať pracovné procesy. Pristupovanie človeka, vystúpenie človeka, zmena prístupových práv, zmena organizačnej štruktúry, čo býva prakticky dosť ťažká vec normálne. No a čo je najzaujímavejšie, upratovačka väčšinou nebude dobrý generálny manažer, generálny riaditeľ firmy, takže skôr či neskôr sa dostaneme k tomu, že ju potrebujeme vyhodiť. Zmizne z personalistiky, identity management systém sa to dozvie a zruší všade účty. Toto sa niekedy rieši nejakým manuálnym procesom. Keď nemáte Entity Management systém, tak čo sa bežne robí, tak zrušíme ju z Active Directory. OK, zrušíme ju z Active Directory. Ale všetky veci, ktoré boli synchronizované voči Active Directory, ten záznam u seba ešte majú.
Keď sa typicky testujú integračné scenáre, tak sa testujú scenáre, keď vytvárate nového používateľa, či dostane prístup tam, kam má. Ale málo kto testuje aj to, že keď zrušíte používateľa, či si zruší prístup tam, kam už nemá mať. To znamená, tie synchronizačné skripty málo kedy fungujú týmto spôsobom. Ten entity management systém áno. Čiže, ako náhle sa tie účty zrušia, tak ten človek už nemá prístup nikam. To sa týka aj sekundárnej autentifikácie. Napríklad, máme konektor v midpointe, ktorý vie zrušiť Unixový účet kompletne. Nemusí byť zelený s LDAPom integrovaný, lokálny. To znamená, ak tam ten človek mal treba nastavené SSH kľúče ako sekundárnu autentifikáciu, tak aj tá autentifikácia týmto spôsobom odstráni. A ďalšia pekná vlastnosť, že tá synchronizácia býva väčšinou obojstranná. To znamená, niekde sa vyskytne účet, ktorý si tam administrátor vytvoril, pretože pri výpadku o pol tretej ráno potreboval otestovať. O pol tretej ráno človek už nemyslí úplne jasne, ako náhle splnil úlohu, tak samozrejme, kto bude myslieť, že vymažem si tie testovacie účty s triviálnymi heslami. Hej, väčšinou tam ostávajú. Ten entity management systém ráno zbehne synchronizáciu, zistí, že tam tie účty sú a nahlási to. A treba zvie ich automaticky zablokovať, pretože nemajú legálnu podstatu, nemajú rolu, ktorá by hovorila, že tam majú existovať a podobne. To sa dá nakonfigurovať všetko. Ale tá synchronizácia funguje oboma smermi. To znamená, ten účet sa hneď zablokuje a hneď sa to hlási. Toto bol taký rýchly, krátky prehľad o tom, čo identity management systémy vedia. Ukázal som tak možno 5% funkcionality. Tie identity management systémy toho vedia oveľa, oveľa, oveľa viac. Jedna z pekných vecí je auditovanie, to znamená, všetky zmeny sú uložené v zázname. Teoreticky vieme zrekonštruovať predchádzajúci stav. Vieme veľa vecí automatizovať. Vieme, povedzme, tzv. Segregation of duties, to znamená, že ak máte pracovné pozície, kde jeden niečo žiada a druhý to schvaluje, viete zabezpečiť, aby to nebol ten istý človek. Aby si niekto nemohol sám sebe požiadať a sám sebe schváliť. A podobne. A k tomu používateľské rozhranie. To používateľské rozhranie je, pravdu povediac, asi najťažšia časť toho celého, trafiť to správne, čiže on sa časom vyvíja. Ale už aj v tejto forme to používateľské rozhranie je o dosť lepšie, ako máte vo väčšine aplikácií. Tuto napríklad vidíte, na tejto strane sú reálne dáta o používateľovi, ktoré má midpoint ako taký, ktoré sú zozbierané z niekoľkých systémov a zintegrované. A na tejto strane vidíte role, ktoré ten človek má, organizačné jednotky, do ktorých patrí a reálne účty, ktoré sú povytvárané. Jedna z pekných vecí, čo dostanete skoro hneď po nasadení identity managementu, je to, že sa dajú tie systémy správovať z jedného miesta. To znamená, ak nastúpi nový admin do banky, tak nepotrebuje ísť na školenia na 30 rôznych systémov, len aby sa naučil tam vytvoriť účet. Dá sa to spraviť z jedného miesta, aj keď sa to robí manuálne. Tak, a toto je organizačná štruktúra. Organizačná štruktúra je ďalšia z častých vecí, ktorú, hlavne ak máte strednú firmu, tak ani nemáte miesto, kde máte autoritatívnu organizačnú štruktúru. Máte? Kto z vás robí v stredne veľkej firme takej? Len jeden. Myslím takých 20 až 100 ľudí, hej? No. Kto z vás máte autoritatívny zdroj organizačnej štruktúry? Nie. Myslím strojovo spracovateľné. Ani u nás to nie je, ale my nie sme ani stredne veľká firma, my sme ešte malá firma. Ale toto málo kto má. Málo kto to, aj veľké firmy to málo kedy majú. Robíme pre jednu... Máte dve. Ha, to je typické. Hej, ako tá firma rastie, tak potom pribúda aj počet takýchto stromov. Identity management je ďalšie miesto, kde sa to dá buď udržiavať ručne, alebo to viete integrovať z viacerých zdrojov. Hej, toto je inak celku nová vlastnosť identity management softverov. Také tie, tá prvá generácia, ktorá vznikla asi pred 10 rokmi, to väčšinou nevedela. Až tieto novšie to vedia. Takže, ak ste mi aspoň troška uverili, tak asi veríte, že identity management je asi to najlepšie v IT, čo kedy vzniklo. Samozrejme, je tam háčik. Na ten háčik sú peniaze. Komerčné identity management systémy sú drahé. Drahé, myslím, naozaj drahé. Naozaj, naozaj drahé. Na Slovensku
keď ešte bola tá éra tej prvej generácie komerčných entity management systémov, sa to dalo nasadiť reálne možno tak v 10, možno 20 firmách na celom Slovensku. Pretože tie ostatné to jednoducho nedokázali zaplatiť. Toto zjavne prináša obrovský benefit, ale aj tak tá cena toho systému bola stále vyššia ako ten benefit. Samozrejme, hej, ako nie je to len cena softvéru samotného, ale aj nasadenia toho systému, jeho konfigurácie, jeho implementácie. To skoro zdvojnásobí cenu softvéru, pravdu povediac, ak nie aj viac ako zdvojnásobí. Každopádne je to drahé, už len tá vstupná investícia v podobe ceny licencie je obrovská. Čo bežný open source-ový geek spraví v takomto prípade? Áno, celový script, hej. Isté. Tak to začína, ale potom sa dostávame do tej situácie, čo sme tu už videli. No, nejde asi. Nejako pomaly mi to preskakuje. No, nejdem tam. Každopádne z toho vzniká to inferno, že máš jeden shellový skript takto, druhý shellový skript takto, tretí takto, čo všetko je fajn, kým ten človek, čo ich písal, neodíde. Ako sa hovorí, kto je najdôležitejšia osoba v akomkoľvek softwarovom projekte? Nie architekt. Ten, kto udržiava build systém. Podobne je to aj s tými shellovými skriptami. Čiže to, čo spraví bežný open source-ový geek, keď sa dostane do situácie, že je tu komerčná vec, ktorá je síce skvelá, ale neskutočne drahá, no pozrie sa na open source-ové riešenia. Problém bol, že okolo toho roku 2010-2011, keď sme to my potrebovali, tak tu v podstate žiadne open source-ové riešenie nebolo. Boli nejaké základné pokusy, ale v podstate nič. Hej, ten trh bol ovládnutý obrami, veľkými firmami, ktoré si ten trh rozdelili a v podstate nemali motiváciu znížiť ceny pretože na čo? Bol dopyt. Možno v Amerike to fungovalo, u nás nie. My sme mali postavený biznis, veľkú časť biznisu na tom, že sme tie systémy nasadzovali. A čo spravíte, keď zrazu nemáte už komu ten systém nasadzovať, pretože všetkých 10 zákazníkov na Slovensku to už nasadené má. No, normálneho človeka možno napadnú kadejaké praktické riešenia. My sme sa rozhodli ten systém napísať. Open source entity management systém. Okolo tých 2010-2011 sme začali. Najprv jeden developer, potom dvaja. Tak nejako sa to začalo z začiatku komplikovať, však samozrejme žiaden štart nie je úplne OK. Ale okolo roku 2011, leta 2011, sme boli ako tak funkční, čo sa týka aj softvéru, čo sa týka aj vývojového tímu. Tak sme založili firmu. Však čo iného by sme iné spravili. Tá firma sa volá Evolveum. Začalo to technologicky celku dobre. Po tom roku vývoja sme mali asi celku dobrú architektúru, bolo to už aj overené čiastočne v praxi. Mali sme codebase, mali sme schopnosti, však sme to skoro 10 rokov predtým nasadzovali. Ale netušili sme o peniazoch, nemali sme business plán. Nemali sme zákazníkov, ani vo výhľade sme žiadnych zákazníkov nemali. A konkurencia bola veľká, bohatá a dobre established, tak sa to bude po slovensky. Zavedená, hej, zavedená. To znamená, ten náš plán bol celku dosť dobré šialenstvo. Čo sme si čiastočne uvedomovali, ale vysvetlite to party nadšených bláznov, ktorí sa chcú do niečoho pustiť. Tak sa od toho pustili. Najbližšie 3 roky bolo také malé peklo, čo sa týka peňazí. Technologicky to všetko bolo fajn, bolo to kopec práce, veľmi zábavnej práce. Peniaze boli problém. Peniaze boli veľký problém postupne. Ale ako software začal fungovať, on sa začal sám hľadať zákazníkov. A zistili sme, že akékoľvek naše kampane nájsť zákazníkov v podstate nefungujú a zákazníci sa objavujú nejako sami od seba. Tam, kde sme ich vôbec nehľadali, tam, kde sme tie kampane vôbec necielili. Takže asi tak od minulého roku sa to dostalo do fázy, že je to v podstate úspešné, zaplatíme svoje náklady, je to udržateľné a rozvíjame to ďalej. Hej, aj finančne, aj technologicky, aj čo sa týka týmu. Takže poďme sa pozrieť na to, ako to vlastne fungovalo a v akom stave sme teraz. V prvom rade sme stále malá firma, nemáme žiadneho veľkého investora. Chvíľu sme koketovali s tou myšlienkou, ale zavrhli sme to úplne nakoniec. Investori sú takí tí FFF, friends, family, fools, hlavne tí fools, to si sa tak ukazuje.
Zamestnanci majú podiely. Malé podiely na zisku firmy, ale majú podiely. To je tiež kľúčová vec. Samozrejme sú to kľúčoví zamestnanci, ktorí od nás, u nás boli od začiatku. Ďalšia vec, čo potrebujete vedieť, ak sa do takého niečoho chcete pustiť ako my, je, že zo začiatku nemáte skoro žiaden príjem. Ak nemáte veľkého investora, tak nemáte ani v podstate žiadne peniaze, ktoré by ste pálili. To znamená, musíte brať v podstate akékoľvek zákazky. Možno niektorí z vás si ma pamätajú niekedy z tých rokov 2012-13 z nejakého Linuxového školenia, keď som vás učil skriptovanie v Shelly alebo niečo podobné. Hej. Takže v tom momente sme brali všetko a my sme dokázali zaplatiť ten vývoj. Neskôr, až teraz vlastne, až minulý rok sa to začalo robiť tak, že sa zaplatíme so subscriptionou, s professional services, už to, už čo sa týka len midpointu. A toho roku, teda za minulý rok, už máme aspoň nejaký malý profit. Dobre, to sú peniaze, to vás asi až tak nezaujíma. Vás bude viacej zaujímať technológia. Technologicky sme stále malý tím. 5 kľúčových developerov plus 2 inžinieri na nasadzovanie, konzultácie a podobne. To je v podstate celý core tím. Máme zo pár prispievateľov mimo, ale o tom poviem troška neskôr. Čo sme od začiatku postavili ten systém, je vyslovene na efektivite. Ale ani nie tak efektivite toho systému, keď je nasadený, lebo však Moore-ov zákon síce troška pokrivkáva, ale Moore-ov zákon stále platí. Keď vyvíjate software, začnete ho dnes. O 2 roky vám, ak dnes nebeží poriadne a rýchlo, o 2 roky bude. Hej. Ak to nespravíte úplne zle, hej, čo sme nespravili. Ale tá efektivita, o ktorej tu hovorí, nie je tak efektivita toho systému počas behu, ako rýchlosť kompilácie, rýchlosť procesora a tak ďalej, ale efektivita vývoja. Na tom sme to postavili. Čiže máme napríklad veľmi veľa generovaného kódu. Je to Java. Java je typovací jazyk, to znamená, vieme robiť ľahko refaktoring. Ten kód sa dá udržiavať pomocou IDčka refaktoringu relatívne ľahko. Veľa generovaného kódu, ukážem neskôr, že máme generovaný datamodel až úplne do klasov, až do používateľského rozhrania. To znamená, malá zmena datamodelu sa veľmi ľahko dá prešíriť do ostatného systému. A keďže je to kompilovaný jazyk, tak hneď zistíme, že aha, tuto som zmenil datamodel a tuto mi to nesedí, tam mám kompilačný error. A zistíte to o 3 minúty neskôr, kým vám zbehne build. A nečakáte na zbehnutie testov, ktoré nám teraz trvá, krátke testy trvajú okolo 2 hodín. Takže ten feedback, ten developerský feedback je oveľa rýchlejší. Ďalšia vec, ktorá, kde sme efektívni, je to, že využívame iné open source projekty v tejto oblasti. ConID. ConID je connector framework. Identity management systém potrebuje konektory na to, aby sa spojilo s kadejakými aplikáciami. OK, naimplementujete LDAP. Dobre, tým sa dá zvládnuť veľa LDAP serverov, s nejakými tými pokriveniami aj ADčko. S veľkými pokriveniami, pravdu povediať. Ale potom potrebujete konektor na SAP, potrebujete konektor na Siebel, potrebujete konektor na taký ony a taký onaký a hen taký. A nakoniec zistíte, že tých konektorov potrebujete relatívne veľa. My sme to nezačali vymýšľať od začiatku. Bol tu projekt, čo ešte začal sám Microsystems kedysi. Ako sa prihodil Oracle, tak ten projekt sa samozrejme zastavil. Spolu s našou konkurenciou v Taliansku sme ho prebrali, pokračujeme ďalej. Ale čo je dôležité, spolupracujeme na tých konektoroch, dokonca spolupracujeme so svojou vlastnou konkurenciou na tých konektoroch. To nám šetrí nejaký čas. Nie štandardné a nie úplne API. Je to, predstav si to ako v Java JDBC. Čiže máš javovské rozhranie a do toho pcháš drivere na každý systém. Lebo napríklad my nedonútime Microsoft, aby na Active Directory spravili štandardné rozhranie. Oni tvrdia, že sú LDAP V3 compliant, ale tvrdiť to môžu, hej, tvrdiť môžu, čo chcú. Sú to, na našej strane je tam API SPI, takisto ako v JDBC, a pcháme do toho driver. A tie driver sa vyvíjajú špecificky pre každý systém. Je tam LDAP driver v podstate, je tam databázový driver, ktoré sú generické, ale na každý ostatný systém sa robí špecifický driver. Asi 10 tých driverov už mal sám napísaných, keď sme to zobrali. Hej, z toho sme prepísali momentálne asi 3. Už. Ten kód bol, no. Povedzme, že Sun mal celku dobrú reputáciu, že týka open source a podobne, ale nebola to úplne open sourceová firma. Tak by som povedal.
No a z ďalších z vecí, čo nie je úplne technológia, skôr ten vývoj, je, že našim developerom dávame slobodu čo najväčšiu. To znamená, v podstate si môžu robiť, čo chcú, kým to aspoň troška dáva zmysel. Nemáme šéfov, hej. Ja ani neviem, či som, povedz, som formálne šéf? Ľudia si môžu robiť kadejaké partizančiny, nikomu som za žiadnu partizančinu zatiaľ nikdy nevynadal a to som mal možno aj dôvod, ale nevynadal, pretože keby som vynadal, tak tie partizančiny mať nebudeme a tým pádom prídeme o kopu skvelých myšlienok. Lepšie je zahodiť kus kódu alebo ho odsunúť, ako utlačiť tým do toho, aby robil len to, čo ja hovorím, to by nedopadlo dobre. Robíme veľa experimentov. Napríklad jedna z podobných vecí, čo bola tiež taká trocha partizančina, je prepojenie midpointu s OpenStackom. Čiže napríklad máme teraz experimentálny kód, ktorý vie z midpointu nielen zrieť identity, ale vie vytvoriť virtuálnu mašinu, viacej virtuálnych mašín, v podstate postaviť celý projekt, celý site a tam povytvárať identity administrátorov, povedzme, v tých virtuálnych strojoch. Hej, všetko z midpointu. Veľmi pekné riešenie. No, troška hlbšie do tej technológie. Java, Spring, Wicked sú typické javovské technológie. Už som o tom niečo hovoril, tam nie je nič také extra úžasné. Čo je ale netypické, je, že midpoint mal dobrú architektúru skoro od prvého dňa. Tak trochu netypický open source sme začali najprv kresliť, až potom kodovať. A pravdu povedať, tie obrázky architektúry, ktoré vznikli vtedy, pred tými vyše 5 rokmi, keď sa na ne pozriete dnes a porovnáte sa s existujúcim systémom, tak ono to sedí. Hej, sú tam samozrejme nejaké nezrovnalosti, ale veľké komponenty, veľké bloky stále sedia. Ďalšia z zaujímavých vecí, čo máme v midpointe, je, že sú tam je tam vnútorný scripting, skriptovacie jazyky, ktorými si môžete mení správanie toho systému. Typicky v identity managemente je to, že jedno nasadenie a druhé nasadenie sú si podobné asi ako vajce a šroubovak. Takže potrebujete to meniť, potrebujete ten systém prispôsobovať. A viete to prispôsobovať tak, že nepotrebujete ho preprogramovať vnútorne, ale dopíšete si skripty na vhodné miesta. Je to rozšíriteľné takto vnútorne. V podstate nikdy. Takto, teraz máme midpoint verziu 3. Verzia 1 bola ešte OpenIDM-ko, verzia 2, s tom sme začali. Takéto veľké verzie, vtedy sa očakáva nekompatibilná zmena. To nastáva možno raz za... A neviem povedať za koľko, pretože nastalo zatiaľ iba raz v histórii. A to bolo pred 2 rokmi. Momentálne plánujeme možno niekedy, že 2017, 2018 by mohlo nastať niečo podobné. To sú nekompatibilné zmeny. Medzi tým sú kompatibilné release-y. Mení sa kompatibilne, rozšíruje sa. Hej, to znamená, to, čo ti fungovalo v starej verzii, bude aj v tej novej. Naopak samozrejme nie, lebo inak by sme museli zastaviť vývoj. Či supportujete staršie verzie? Podľa dohody. Normálne je tak, že to supportujeme približne 2 roky. Hej, staršiu verziu, ale zákazník si vždy vie povedať, že povedzme teraz, dobre, priplatím si o neviem koľko percent viacej a budem supportovať túto verziu 5 rokov. Nie je problém, hej. Ale normálne je 2 roky. My sme to vyriešili tak trošku šalamúnsky, že aj partnerom, aj sami sebe, aj zákazníkom doporučujeme upgradeovať každý rok zadarmo. Aj s tým sme ochotní zadarmo pomôcť. Tým pádom, aby sa udržovali rozumne. Tie nekompatibilné zmeny sa nedá im úplne vyhnúť, ale my sme ich zredukovali, takže nastane to raz za pár rokov. Čo je celkom dobrý spôsob, lebo inak naozaj by sme inak museli obmedziť vývoj. Kde som skončil? Aha, self-healing systém. My sa vieme spamätať zmien, lebo zo zmien. Lebo identity management systém, ak si pamätáte ten obrázok predtým, on funguje tak, že on vytvorí účet a potom sa už nestará. Čo sa môže stať, je, že ten účet sa zmení na tom cieľovom systéme, alebo zmizne, alebo sa objaví nový. Hej, máme algoritmy, ako povedať, aha, tu mal byť účet, ja mu chcem zmeniť heslo, hej, a mal tu byť ten účet a nie je tu. Tak čo spravím? No najprv ho vytvorím, lebo však má tam byť, a potom zmením heslo. Čiže vieme sa takto zotaviť z tej situácie a vieme napraviť tú chybu vždy, keď to nájdeme. To je z tej pri čítaní napríklad. Ja sa snažím čítať nejaký účet, ktorý tam má byť a nie je tam. No tak ho vyrobím, potom ho načítam. Čiže ten systém celý sa stáva tak trochu robustnejší. No a potom posledné dve veci, o tom tu mám
trošku detailnejšie obrázky. Prizm objekty, to je taký, by som povedal, ďalší z našich experimentov. Toto je to, čo som hovoril, že máme kopec generovaného kódu. My v podstate udržujeme datamodel ako schému. Schéma znamená popis. Tuto mám komplexný typ user a tento komplexný typ user má parametre given name, full name, family name a podobne. A z tohto sa generujú javovské klasy, ktoré sa potom ďalej používajú v kóde. Z tohto sa generuje aj serializácia do XML-ka a máme rozpracované prototypy na JSON a YAML. Hej, z toho istého modelu. Z toho istého modelu, ten istý model sa potom používa v restovských rozhraniach, vo webservisových soapových rozhraniach a aj samotný user interface sa na tom. Ten zdrojak je XSDčko, pretože v tom momente, keď sme začali, to bol asi jediný použiteľný schematický jazyk. K tomu XSDčku máme anotácie, samozrejme. Už pravdu povediať, oveľa viac anotácií ako čistého XSDčka. To znamená, uvažujeme o tom to celé prerobiť do niečoho iného. Zachovať rovnaký princíp, ale zmeniť XSD jazyk na niečo. Áno. U nás to vyzerá takto. Hej, toto je reálne, toto nie je komponent, ktorý by bol nakódovaný s tými všetkými fieldami v kóde. Hej, to je jeden komponent, čo má loop a on to takto zobrazí potom. Čo je špeciálne u nás, čo v podstate nemajú iní, je, že u nás je to kombinácia kódu, ktorý máme počas kompilácie, čiže to je naše pevnej schémy, a kódu, ktorý máme v runtime. Tuto si môžeš všimnúť to extension. To je niečo, čo je zadefinované v runtime, čiže my tie schémy musíme zlepiť dokopy. Hej, aj tu, na ktorú máme generovaný kód, aj tu, na ktorú generovaný kód nemáme, pretože si to nakonfiguroval admin pred 5 minútami. A z toho potom takto ten formulár zložíme. Tak toto je jedna z vecí, ktorá z začiatku potrebovala relatívne veľkú investíciu, čo týka práce, ale hádam sa zaplatilo aj 10-krát už za tie roky. Hej, doporučujem ísť touto cestou. Ďalšia z zaujímavých vecí, ktorú tam máme, ďakujem. Ďalšia z zaujímavých vecí, ktorú tam máme, je role-based access control. Už troška viacej do identity managementu, do hĺbky, ale ak ste niekedy nasadzovali štruktúru rolí v niečom väčšom, ako je 10-chlapová firma, tak vy viete, že to väčšinou dopadne nejako takto. Potrebujete rolu pre asistentku, asistentku v Bratislave, asistentku v Londýne, asistentku tohto riaditeľa v Bratislave, asistentku tohto riaditeľa v Londýne. A nakoniec zistíte, že máte viacej roli ako zamestnancov. Úplne bežný prípad. Úplne naozaj v praxi bežný prípad. To znamená, relatívne ťažký problém správy identít sa mení na oveľa ťažší problém správy roli. No, čo ste vyhrali? Toto je bežný rollback access control systém natlačený do praxe podľa bezpečnostných pravidiel, podľa least privilege, podľa existujúcich procedúr. Zložité. To, ako sme to my spravili, je, že sme to brutálne zredukovali. Máme role, to sú tie žlté. Hej, tie role sú len, to sú naozaj role, ktoré potrebujete mať ako pracovné role, povedzme, alebo ako funkcionálne role. K tomu máte ortogonálne lokácie a k tomu máte ortogonálne organizačnú štruktúru. A to dávate tej roli ako parameter v momente, keď ju priradiujete človeku. Čiže človeku priradiujete rolu asistentka pre túto organizačnú jednotku a na tomto mieste. A tá rola v sebe má vo vnútri skripty, ktoré vedia vyhodnotiť, že trebárs, OK, tak keď je v Bratislave, tak Active Directory, inštancia je to táto a tuto má home dir. A takto to vieme nakombinovať. To znamená, nevzniká nám ten kartezianský slučin, nemáme explóziu. Ale toto tým pádom nie je vyjadrené dátom modeli, hej, to je niečo, čo sa v runtime vyhodnocuje. Áno, to sa vyhodnocuje v runtime. Áno, ale neudržiavame ju v databáze, nemanažujeme to osobitne, lebo tuto máš napríklad schvaľovací proces pre rolu asistentka ako taký a vieš ho zase naprogramovať. Problém s týmto... Je to problém midpointu, áno, aby sa z toho vysomáril a aby si to
spravil. Takýto, lebo toto sa reálne udržiavať nedá. Na to potrebujete skripty, aby sa to dalo udržiavať, hej, keď to máte v databáze. Počul som jeden ostrašujúci príklad istej nemenovanej norskej ropnej spoločnosti, kde takýchto rolí mali okolo 10 000. A mali na to naozaj skripty, ktoré to robili, ktoré to udržiavali, generovali ich a pridelovali ich. No, ako na čo vám to je potom? Hej, my tie skripty v tomto prípade obcháme rovno do midpointu. Ja tam sa udržujú, tam sa generujú, vieme ich vyhodnocovať v každom momente, vieme to prepočítavať, kedy to potrebujeme a podobne. V tomto je midpoint momentálne asi najďalej, alebo povedal by som, jedno z prvých identity management riešení, ktoré takéto niečo má. Možno nie úplne jediné, hej, ale sme veľmi popredu. Tak, a aby som to pomaly ukončoval. Čiže, nakoniec tento náš malý bláznivý experiment sa podaril. Nepodarilo sa tak, že by sme boli milionári, nemáme stále domy v Karibiku, nemáme jachty, ale o to nám až tak úplne nešlo. Vieme sa zaplatiť. Máme momentálne jeden z najlepších identity management systémov vôbec a v open sourceovej oblasti úplne najlepší. Máme skvelý tím, máme skvelú technológiu. Ľudí práca baví, to je hádam najdôležitejšie na tomto celom. Dokonca si nás všimli aj Gartner, Kuppinger-Cole, ďalší analytici. Sice nás stále nedávajú do toho magického kvadrantu, lebo že vraj nemáme obrat $1 000 000, ale aj to možno raz príde. No a hlavne udržujeme sa na trhu, aj tam na rovnakom trhu, kde je Oracle, IBM a Microsoft a podobní obry. Tak, veľmi rýchlo. Ak niekto sa uvažujete o nejakom podobnom bláznovstve ako toto, pár vecí, ktoré sme sa naučili, ktoré sme spravili aj zle, aj dobre. V prvom rade, zabudnite na to, že existuje Slovensko. Slovensko nie je váš trh, svet je váš trh. Od prvého momentu projektu sa zameriavajte na svet. To znamená, všetky zdrojáky v angličtine, všetka dokumentácia v angličtine, všetko, čo verejne sa vôbec kde zdieľa a v angličtine. Nesnažte sa na Slovensku spraviť ani nejaký veľký biznis. Na Slovensku to pravdu povedať veľmi nejde. Pozerajte sa na svet. Tu sme my spravili chybu na začiatku. Príliš sme sa orientovali na Slovensko, to bola chyba. Druhá vec, tu sme spravili dobre, efektivita. Snažte sa udržať malý tím, ale spraviť to tak, aby efektivita práce bola čo najlepšia. Aj technologicky, aj organizačne. To znamená minimum papierovania, minimum takého toho rutinného kódovania. Radšej generovaný kód, radšej sofistikovanejšie prístupy. Oplatí sa tá investícia. Ak máte peniaze, čo je síce výnimočné, ale ak máte peniaze, snažte sa ich páliť čo najpomalšie. Nerozhadzovať, nemíňať. Počkajte si na správny moment, keď budete mať produkt dosť dobrý na to, aby ste mohli začať expanziu. Hej, nepálte peniaze príliš skoro. Ďalšia vec, čo sme my spravili chybu, nesnažte sa nájsť zákazníkov, snažte sa, aby zákazníci našli vás. Spravte open source projekt na GitHube od začiatku. Aj ľudia, ktorí si myslíte, že nie sú zákazníci, že vám len berú čas, oni nakoniec zákazníci budú. Oni sa k vám dostanú naspäť. Hej, ale nesnažte sa oslovovať aktívne zákazníkov, snažte sa tak, aby vás vedeli nájsť. No, a aj keď vám všetci biznisovia, podnikatelia budú hovoriť opak, budú vám hovoriť, zvykajte sa na technológiu, robte radšej marketing. Nie, je to blbosť. Technológia zaváži, hlavne v open source. V open source ľudia vnímajú tú technológiu oveľa viac ako pri komerčnom softveri. V open source sa ľudia budú pozerať na to, koľko máte komitov, ako dlho máte vývoj, koľko je tam kontribútorov v tom projekte. To sú jedny z prvých kritérií, ktorý si človek vôbec pozrie, keď má niečo open source použiť. Myslím taký ten, čo myslí open source. Tí, čo myslia komerčne, aj tak nebudú vaši zákazníci. Hej, technológia je dôležitá. Pri open source stratégii dôležitejšie ako marketing. No a od začiatku, dobrá architektúra, dobrá platforma. Nechcem teraz ohovárať nejaké konkrétne jazyky, ale si všetci viete, čo myslím. Nevyberajte si jazyk, ktorý je slepá ulička. Vyberte si platformu a jazyk, ktorý má budúcnosť. No, a to posledné, hádam to najdôležitejšie. Najnovšia technológia nemusí byť najlepšia. Pred pár rokmi sa začala veľká revolúcia RESTu a všetci tvrdili, web servisy sú na nič a REST a toto treba. A teraz tu máme Swagger, čo je v podstate len VSDL-ko vpred. máme tu, ako sa to volá, Jose? Čo je vlastne XML encryption v prezlečení. Čiže v podstate tá technológia sa naspäť vracia tam, kde bola. Mohli ste si ušetriť dosť práce, keby ste spravili krok medzi tými vlnovými dĺžkami, medzi vrcholmi vlny. Čiže tá najnovšia technológia nemusí byť úplne najlepšia vždy.
A to je všetko. Viac menej. Sú zašifrované symetrickým kľúčom, ktorý nie je v databáze, je v keystore. Je to najmenšie zlo. Práve v posledných dňoch na mailing liste prebehla diskusia, že či sa to dá spraviť inak, či je to. Ale ono sa to nedá úplne spraviť inak, pretože si predstav, kde mám taký ten môj veľký obrázok, si predstav, že jeden z týchto systémov je starý mainframe. No, a nechceš tam dávať heslo každému človeku, nechceš tam dávať účet každému človeku hneď ako nastúpi. To znamená, príde v životnom cykle toho zamestnanca moment, keď tam potrebuje dostať účet. Ako mu tam ten účet spravíš, keď nevieš jeho heslo? Hej, preto si tie hesla držíme. Nie je to ideálne. Momentálne uvažujeme o spôsobe, keď sa tam spraví cyklus cez mail, to znamená, tomu človeku pošleme linku, aby si aktivoval ten účet, čo mu nastaví heslo. Hej, a to heslo potom zabudneme. Je to menej user-friendly, je to otrava pre používateľov, ale ako náhle je tam takých tých starých systémov menej, tak je to lepšie. Otravuje to povedzme raz, dvakrát za životný cyklus zamestnanca. Hej, ak je tých systémov veľa, je to horšie. Čiže to ani nerobíme, pretože z target systému heslo väčšinou načítať nevieme. Buď na to nie je funkcia v rozhraní, alebo dostaneme hash, ktorý je nám aj tak na nič. No, ale máš funkciu retrovision, že tuto mi nasedie heslo, sa nesmie na primáci, takže to je reset hesla, hej, ale to ide vždy z midpointu von. Nikdy nie naspäť. To nie je praktické. Zatiaľ nemáme, ale dá sa spraviť. V podstate ide o to napísať konektor. Ten konektor je javovský kód, potrebuješ napísať 5 metód. To je ten typický CRUD. Hey, create, read, update, delete. A bežný konektor má okolo, povedzme, od takých 300-400 riadkov kódu do 1000. Hey, je to maličký kus kódu. V konektore nie je v podstate žiadna logika. Dobre, už sme prešvihli čas však. Akurát. Ešte otázky? Posledná rýchla otázka? Nie? Tak, ďakujem za pozornosť.